raz budú dospelé, rovnako ako my dospelí, sme raz boli deťmi. Všetky deti musia prejsť bránami dospelosti a vstúpiť do sveta veľkých, ktorý oni považujú za ten ozajstný. Cez takúto pomyselnú bránu dospelosti, života, prechádzajú aj tanečníci, ktorí odchádzajú z detských folklórnych súborov. Absolvovaním určitých rituálov sa stávajú členmi dospelých kolektívov. Tancovali deti z detského folklórneho súboru Zornicka.